Dobrý deň, volám sa Mária a predstavím vám jeden úžasný produkt, ktorý môže zmeniť život mnohým ľuďom. Máte niekedy pocit, keď sú večer nohy ťažké ako olovo, keď sa objavia opuchy, bolestivé žily či nepríjemné krče v noci, ktoré vás vytrhnú zo spánku? Alebo vás už nejaký čas trápia hemoroidy, pálenie, tlak, nepohodlné pri sedení? Je to veľmi nepríjemná situácia pre kohokoľvek. Okrem liekov, čo beriete, skúšali ste aj niečo prírodné, čo by vám prinieslo úľavu? Nie náhodou hovorím o týchto problémoch. Čoraz viac ľudí mi píše, že hľadajú riešenie svojich zdravotných problémov s nohami, žilami, hemoroidami či únavou. A možno práve niekto z vás dnes potrebuje vedieť, že v tom nie je sám. Otvorila som teda tému cievneho systému, pretože sa na ňu často pýtate a mnohí mi píšete o svojich skúsenostiach a problémoch, mnohí prejavujete o túto tému čoraz väčší záujem. Odpoveďou na niektoré problémy sú skúsenosti a referencie produktu Flowen. Uvádzam niektoré. Jozef, 36 rokov, masér. Vďaka prírodnému produktu Flowen z rady Essence Home Pharmacy môžem svoju prácu vykonávať celý deň bez problémov, bolesti a pocitu ťažkých nôh. Vrelo ho odporúčam kolegom a ľuďom, ktorí majú prácu v stoji celý deň. Pani Helenka, 60 rokov. Prírodný produkt Flowen som si zaobstarala kvôli krčovým žilám a výskytu nočných krčov. Nikomu som nevravela, že mám problémy a liečím si hemoroidy. Pri pravidelnom užívaní produktu Flowen zlepšili sa mi o niečo problémy s nohami, ale čo ma najviac prekvapilo bolo vyliečenie hemoroidov. Jedného krásneho dňa som zistila, že s tým nemám žiadny problém. Márie, 45 rokov. Na doporučení mého kamaráda Pavlika som si požidila tablety Flowen. Mniela sem v noci a hlavne nad ránom bolestivé kšeče u nohou a delali sa mi otoky na noze u kotníku. Môj kamarát mi řekl, abych to skúsila užívať, pretože jemu osobne to velice pomáha. Dela 12-hodinové smeny a boleli ho nohy. Teď to zvláda v pohode. Požidila som si Flowen, po niekoľka měsících užívaní kšeče ustoupili, otoky nemám a užívam Flowen nadále. Děkuji za tento výživový doplněk stravy, moc děkuji. S láskou, Marie. Náš produkt Flowen je v takomto balení. Obsahuje 30 tablet, na každý deň jednu. Vďaka svojim vlastnostiam aj technológii spracovania vysoko prevyšuje obdobné produkty na trhu. Obsahuje štandardizované rastlinné extrakty vo vhodnom pomere, ktoré prispievajú k normálnej činnosti cievnej sústavy a ku normálnej tvorbe kolagénu pre normálnu funkciu krvných ciev. Ako som už spomínala, prispieva k úľave pri pocitu ťažkých nôh. Za vývojom a výrobou stojí Essence vedecká rada, tým československých odborníkov a farmaceutov, ktorí sa vo svojom obore pohybujú už mnoho rokov. Na výrobe nie sú použité suroviny pripravené chemickou cestou ani konzervačné látky, stabilizátory či farbiva. Výrobok neobsahuje cukor, lepok ani laktózu. Primárny efekt produktu Flowen – zníženie pocitu mravenčenia a ťažkých nôh, na zamedzenie alebo zníženie opuchov spôsobených dlhodobých sedením alebo staním, k zníženiu výskytu nočných krčov a ku urýchleniu vstrebávania podliatín a modrín. Pomáha pri výskytu krčových žil na ich zníženie. Sekundárny efekt produktu Flowen pomáha pri liečbe hemoroidov, pôsobí proti vypadávaniu vlasov, podporuje vykašľávanie pri nachladnutí alebo chrípke. Prírodný produkt Flowen je spracovávaný najmodernejšími prevratnými technológiami,
a tými sú mikronizácia, inhibícia enzymov a viacvrstvové poťahovanie tablet. Je to prevratný prírodný produkt pre ochranu cievneho systému. Volá sa to high-tech výroba, špičkové a revolučné technologické spracovanie. Obsahuje rastlinné extrakty vo vhodnom pomere, a to extrakt z konského kaštanu, čierneho korenia a vitamín C, sú získavané výhradne z prírodných zdrojov. Extrakt z pagaštánu maďalu, konský gaštan, napomáha zvyšovať odolnosť vlasočníc, zlepšovať žilový tónus a súčasne urýchľovať vstrebávanie opuchov a modrín. Týchto účinkov sa využíva pri opuchnutých nohách a pozitívne ovplyvňuje nočné krče. Vitamín C je nevyhnutný na život a udržanie telesného zdravia. Má dôležitú úlohu, jeho funkcia je pri tvorbe kolagénu, ktorý je dôležitý pre normálnu funkciu krvných ciev. Vitamín C zároveň chráni bunky pred oxidatívnym stresom. Ďalšou zložkou je piperín, je extrakt z plodov čierneho korenia, ktorý napomáha k lepšej absorpcii účinnej látky do organizmu a tým aj k navýšeniu jej účinnosti. Flowen je prírodný doplnok, ktorý podporuje zdravý krvný obeh, posilňuje cievy, zlepšuje stav žíl a kapilár. Mnoho ľudí pocítilo úľavu po pravidelnom užívaní, a to aj bez chémie. Ak vás trápia ťažké nohy, nepríjemné životné problémy, krče alebo hemoroidy, máte na to riešenie, prírodný produkt Flowen, ktorý podporuje zdravý krvný obeh, posilňuje cievy, zlepšuje stav žíl a kapilár. Ako sa užíva? Dôležitá je pravidelnosť. Doprajte si aspoň 3 mesiace na reálnu zmenu. Odporúčované dávkovanie 1 tableta večer behom jedla alebo po jedle. Ak chceš vedieť viac alebo sa poradiť, napíš mi správu, rada odpoviem na všetky dotazy alebo informácie, ktoré by ste chceli viac vedieť. Lúčim sa s vami s týmto produktom na cievny systém Flowen.